Ismail. Tu máme, na týždeň máme tu Desmond. Hej. Ale čo tu je nejaká akcia? Rakofest. 11. 12. Družstvo hostí odstúpil hráč číslo 7 Vejčík, číslo 17 nastúpil Slodičan. Znovu táčku do hamba i svetu. Vuči mu chlapci. Kúpil báda sa vyšším. No čo dobre, to čo? Si za čo varím? Chalani, ale nepozerajme tomu! Hej. Kde však náš zakopoval do autu, si nevidel? Náš zakopoval, stopper, 19. Ale vy si tu záku s autom? Nie, teraz nie. Ja sa nepotrebujem variť chlapci, ale hovorím náš Ten zakopoval. asistent je za autom. Tu samo si Viacerí verite. možno taký niekedy. Žijeme tam. Ten, čo takedy aj hral tu, aj bol rozosávaný, nechodí tu na fotbal, ten Šimko. Poď do neho. A poďme Však mladý je na ihrisku. Ale nie taký, to bol taký, to už teraz musí byť nejaký Jeho syn. 48, 50. Ale jeho syn je tu, na ihrisku Ale baví. ja myslím toho, čo tam on robí, tak kde v Prakone, alebo kde som ho videl majstra, čiže tam bol. Dominik, Nie, na oceľárni. Domino, Hej. aj sa odlepil trošku od zemi. A viem, že bol aj funkcionár, aj hral, ešte Toto už, no už nie, už nepodniká, ako nerobí, tu v Jakľovcach býva. ani nechodí na fotbal. vôbec. Nie. Vlastne. Hej. A jeho syn baví tu, neviem, to je teraz. Poďte, Milan, poď, Jimo, hore hraj, hore. Teraz neviem, kde je. A poď Jožko hore, poď. Čo máte napísané, ne? Pýtaj si Číslo. loptu, zvini ruku. Tomáš Šimko, dvojka. Dobre, nevadí, poď nazad. Domino, ťahni. Ťahni, čakni hore. Dominik, pýtaj si loptu. Takže zase, keď to dlho letie na lopta a nakoniec plný tam Jozef, tam musí ísť druhý k nemu. Nemôže ísť Domino. V žiadnom prípade. Veľa prešla, tam sám. Miláne, hráča si poď zobrať, haď? Tam je ono, veľa už vás je. Ale nedám hlavičkovať. Čo to môže mať? To je pach. Žijeme. Gól! Teraz, pricela loptu, poď! Neprestávajme!
Pano! Pozeraj jeden na druhého. Poďme stopery hore, poďte obidvaja. Mario zabezpečí. Chalani! Hore ju teraz, hore! Ty kokot. Kde sa budú slúte? To majú toto kokotení? Dominik, Domino, poďme hecka, Maďo. Poďme, vôbec ne. Nedebatujme tam. Mario, poď preč takisto tam, Maďo. Jozef! Joži, na čo si tam? Poď preč tam, Maďo. Na čo to je dobre? Serme na to. Venujme sa hre a nedebatovaniu. Čo? To je druhá vec. Dobre, Vojtko, otočme sa, Vojtko. Otočme sa, sledujme. Jimmy, sledujte si ho jeden. Sledujte si ho jeden. Tono, je to normálne. Ono ho vyčuje na našu stranu. Žlutou kartou má poměr hostů číslo 3 Jančárik. Majo, Miro! Jozef, Križna, Jozef. Križna, Jozef. Dominuje, jedzie, dominuje! Rovno na to teraz. Dominik, ale nevyťahni, teraz musíš byť. Dominik, úplne si vyťahni. Poďme hraj, poď hraj. Piďo, Milan, Piďo. Milan, rozbehni, Piďo. Milan. Posúvaj, Jimmy, posúvaj.
A poď. Poď mi do ťavy, poď. Že spomínali toho Šimka, je otec, to ten bol delegát aj. Dobrá, dobrá. Aj rozhodca. Však rozhodca, no však nie to som myslel. Lebo on aj pískal so mnou, aj potom ešte... Ale je otec, ako myslím. Je Sa otec. volá Vlasto, alebo je... Vlast, čo sa volá mladý, to je mladší. To je jeho syn. A starší ako bol? Jožko, ne? Ale to Vlasta si pamätám, on bol aj rozhodca, bol... Aj Ale starý. Ako otec, čo do mňa? Števo, hej, Štefan. Či Štefan. Ale ten, čo bol rozhodca, aj tu, čo bol funkcionár, to bol Vlasto. Vlasto, no je za to, lebo si pamätám. Do nohy. Hore ale, hore do nohy, loži. 40 rokov ešte hral práve obraz, si pamätám. Domino, na stopera. Domino. Poď niečo hore. Ale pomôž ale. Nominko, lepšie spracuj loptu. Dominik, Kamarát mi jednoducho. Nie žiadne také poskováčky. Prikry si loptu. To je trošku plaketka, čo hodil s tým taktorikom. Taký silný styl. Máš to? Čo na tým taktoriku hodil takedy? Ale 100%. Čo? Poď, prikry! Poď, Marek! Beríšov! Čo nelápeš? Poď hore, poď, prikry hore! Skús! Dominik, ja som ťa splášil, ale ešte môžeš metať dva. Dominik, otočíme Dominik. Otoč a ideme. Máme hore. Poďte mu pomôcť, chalani, s kým bude hrať? Miláne, ale nezakladajme im útoky. Musí to byť. Ešte! Čo? Huj. Daj mu! Dobrá. Kto robí? Selianka? Kto robí? Naša? Žltou kartou naplnená domácich číslo 2, Šimka. Bereš toto? Je taká malá tiežka. Vojsko, ale nadám čiju. Ale ovo to nečuť.
Pačka nie taká. Hovorím, len mu tam tápu. Váži! Kalani, nebe staňme, nebe staňme. Dajme tomu. Loďak! Dajte mi vodu. Dajte vodu. Páni, Však žijeme trošku. Hráme šance. 300 šance, jak tu, ako vaša delegácia. Da oni daju útok do piči. Poď, hraj. Pane Bože. Hrajme ďalej, hrajme. Presne jak povedal. Oni robia útok, dajú gola. Presne! Ale sa budeme trapiť. 60. minúta stretnutia do hostí strana číslo 10 Bunka Prakovce bola 0-1. Dominik! Kurník šopa! Koľko už minútu do piči. Poď Milane, poď, pomôž dozadu. Pomôž dozadu. Ešte. Kalani, Dominik, ale poď nazad, nie krokom! Bod Peťka. Neželi z prvej centrále, ešte keď ju mal pod kontrolou. Nie si útočník! Neprebehni, nemôže tak! Dominik, si normálny! Kurva! Rovno mu na nohu! To nič také. Dominik, sorry. Ale to nemôžeme, ukludníme sa. Hore do hlavy, musíš ísť. Máme. Ale kde? Hlavičko, od červeného išla. Kto hlavičkoval? Páni moji. Poďte, žijeme. Žijeme, kalani, chceme behať. Jožko, daj to von! Pochota! Joži. 9. V domácom celku nastúpil na číslo 5 Findura, z číslo 9 nastúpil Filický. Mario, zabezpečuj stále ten stredok. Odrazená lopta alebo niečo také. Vyplňajme stredok. Nechajme Dominika, Dominik, ukludíme sa, sorry, hej. Také šance. Pičem, taký kokocinom však vyjebeme. Takisto sú. Obuj sa takisto, daj sa do pohybu. Daj si rozlišovák a daj sa do pohybu. Tam aj s Patrikom. Potom, poď.
A tu už poď. No, čo nohry, len to dajme. Nemôžeme to zakopávať všetko len tak, jak by voleli. Nás sa tam vypomstí, hovoril delegát. Piči. Čo? Hej, všetko hovorí. Teraz dáš loptu na zem. Poď Milane, teraz zvykli. Daj si mi, daj. Poď, prikryj loptu. Poď, strehni na druhej strane. Marek, podržme. Kľudne Dominik, kľudne. Poď nazad! Patrik, poď sa ustrojiť. Chalani, len presne. Nič, Milan. Milan pôjde dole. Patrik, ale zrozumej pozerať na, že nie, že nejaký faul vymyslíme. Puzo! Poď, otravujme chalani ešte. Poď, není v aute. Dobre, Marečku, výborne. Marek, daj mu. Dobre, Domi. To bolo... Dvaja ste, dohodnite sa. Už veľa, to už je veľa. Dobre, Milane, dobre.